Pani Reháková, nachádzame sa na Československom diplomatickom večeri v Prahe. Moja prvá otázka je, čo vás vôbec motivovalo k tomu takýto event a takéto podujatie zorganizovať? Tak ja myslím, že tým, že máme týždenník Slovenka, ktorý vždy dával priestor takýmto akciám a ja osobne som vytvárala podmienky pre zbližovanie československého národa a to tým zlatým koncertom a rôznymi podujatiami a robili sme my československé kultúrne večery v obecnom dome na vysokej úrovni, dá sa povedať. Tiež bolo prepojenie kultúrne a spoločenské, tak samozrejme bola pauza, ale samozrejme mi to chýbalo, pretože ja som bola zástanca určite Československého štátu a nebolo to pre mňa také priateľné rozpad, ale čo ma veľmi teší, že možno, že je to aj dobré, každý má ten svoj štát, ale navzájom si chýbame. A to vidíme z týchto stretnutí, že akú radosť im to robí, aké emócie to vyvoláva u nich, tak to je pre mňa ako také veľké ďakujem a budem sa snažiť aj naďalej určite spolupracovať pri tom a spoluorganizovať tieto podujatia. Čím sú podľa vás Česi špecificky? Špecificky si v tom, že je to úplne iná mentalita. Mentalita, ktorá si vie vážiť svoju históriu, hej? A je hrdá na svoju históriu a propaguje tú históriu. Slováci sú skorej takí, že podľa toho, aké je obdobie, aká je vláda, ale ja si myslím, že cez tieto stretnutia to nejak ako prebijeme. Prebiť sa je dôležité a dokážeme to, lebo myslím, že v srdci každého Slováka je to. Len to treba splanúť, hej.